si na opustenom ostrove a máš iba túto mrkvu, čo by si urobil? Zasadil. Ja si ju zjem. Dal by som ju poslednému zajacovi, aby som mal viacej mesa. Keby si bola na opustenom ostrove, čo urobíš s touto mrkvou? Mia, chceš mrku? Chceš mrku? Mia, mrku. Kde si spal a ako si sa vyspal? Spal som v stane a vyspal som sa celkom dobre. Spal som v stane a vyspal som sa zle, pretože bola strašná zima. Spal som v škole a vyspal som sa veľmi dobre. No, ja som spal v kultúre na zemi, na madraci túto noc a spal sa parádne, konečne som sa poriadne vyspal po dlhej dobe. A Musím robiť selfie! Paráda! Ty brďo, že to je chore? Áno, áno. Ja by som sa k tomu nevyjadroval, ja som teraz v pomikove trošku z toho. No tak spalo sa nám veľmi dobre. Výborne sa spalo, spali sme na fukovacej posteli v detskom domove. A už ste využili všetky možné atrakcie, ktoré sa tu dajú využiť? Babi, ja nemám s vami fotku, rýchlo. Ďakujem. No ja som spala v stane a spalo sa mi hrozne. Prečo sa ti spalo hrozne? Lebo mi bola zima a som nebola vôbec prikrytá. A teraz už je teplo, keď tak pekne svieti slnko. Hej. Je teplo. A rada by si sa niekde okúpala? Ako sa cítiš? Opíš jedným slovom. no, výborne. Je ti teplo? Sme v tieni, takže nie. A keby sa na slnku, tak ti je teplo? Áno, tak mi je teplo. A išiel by si sa niekde okúpať? Áno, veľmi rád. Ale nemám plavky. Kúpať sa daj bez plaviek. No tak, kde si spal a ako sa ti spalo? No, tak spal som v kamarátom stane. A bola trošku zima, ale v pohode, dá sa to vydržať. A tu nás som spal s pešákom, brhlil mi tam smrkal celú noc. Ale vyspali sme sa. Prvá noc, takže... A teraz už ti je teplo? Jo, aj kamarát mi horúce, potím sa im na tú trť. Urobíme si selfie. Jo, no, chodne. A išiel by si sa desi osviežiť, keby je tu nejaký bazén alebo niečo? Určite, aby som sa šiel aspoň hodiť. No tak, príjemné osvieženie. Tak keď ti bolo také teplo, tak sme ťa tak príjemne osviežili. Si spokojný? No a určite. Tak spala som v detskom domove, spala sa úplne tvrdo, tá zem je úplne mega tvrdá. Rýchlo selfie. Paráda. A tá zem proste bola tvrdá, ale inak úplne super, babi, tam na sebe sme, tak mi bolo teplo, úplne skvelé. A teraz je ti teplo? Teraz mi je úplne horúco, mám potom ešte na tričko a je mi horúco úplne. Keby si sa mohla osviežiť, osviežili by si sa? Kebyže sa mám osviežiť, tak hej. Nie! To Pravdánka, počuj, ja som strašne hladná, nevieš, kde sa môžem najesť? Neviem. Alebo máme tu jeden bufet v Papstane, ktorý má veľmi dobré špecialitky. A čo konkrétne by si dala? Vieš čo, ja mám chuť na taký hot dog, alebo na takú ľadovú dreň, alebo na pácinky, to zbožňujem. Tak to tam určite nájdeš. A každý z vás. Tak keď budete hladní, neváhajte a príďte sa k nám občerstviť do Papstanu. Viete čo, Danka mi to odporúčala a ja som sem došla do Papstanu. A viete čo, dívajte sa, tí kokšo, oni mi ešte palacinku do tvaru smajlika dali. Viete čo, počkajte, ja si musím ochutnať. Aká je úžasná. Musíš ochutnať. Kokšo, ňam. Ak toto neochutnáš, tak robíš veľkú chybu. A hot dog. No, ty kokšo, no. Také úžasné. Má mix v ústach a stále je to úžasné. Toto, jak neochutnáš,
tak akože naozaj zlé. Určite prídi. Takže dávam ti do popredia aj toto knihkupectvo, také menšie, kde môžeš nájsť úžasné knihy, či už Bibliu, alebo rôzne ďalšie, isto si tu niečo nájdeš, alebo rôzne prívesky, či malé obrázky, alebo veršíky, či záložky. Nájdeš tu všetko, takže určite sem príď a čo si kúp. Tak. Dobrý deň, ahoj, mohol by si sa nám predstaviť? Dobrý deň, ahoj, mohol by som sa predstaviť. Volám sa Stanislav Kocka a povedané v Kocke, som z Košíc, zborový farár, už asi 13. rok. Ale pochádzam zo Zvolena, aj keď moja manželka hovorí, že už mám dávno východňarský prízvuk, takže radšej sa k tomu nepriznávam. Som zborový farár, to som už povedal, áno. A pracujem na evanjelickom gymnáziu s mladou generáciou a ďakujem Pánu Bohu, že som sa tam našiel a že som tam veľmi rád. A za tú spätnú tú väzbu, ktorú tam dostávam a ukazuje mi, o čom je naozaj život, hlavne vás ako mladej generácie. Mám dve super deti, malé, 6 a 9, akurát dostali k vysvedčeniu psa, ešte teraz som taký doslintaný celý z toho, ale strašne sa teším. A to je na prvú otázku všetko. Dobre, chcela by som sa spýtať, aké je tvoje také slovo pre Semfest, možno také niečo, čo chceš odkázať? Chodí mi porozumieť jedno slovo, ktoré je dosť také veľmi tvrdé, tak hľadám trošku iné, také jemnejšie. Ale to slovo z celého toho písma, čo som si čítal k Petrovi, tak mi najviac rezonuje, keď povedal Ježiš Petrovi: Peter, diabol si vás vyžiadal na preosiatie, ale ja som prosil za teba, aby tvoja viera nezanikla. A mňa to tak veľmi trošku straší, že diabol si nás má právo vyžiadať na preosiatie a Boh mu to dovoľuje. Na druhej strane mám úplný pokoj v tom, že Ježiš sa za nás prihovára a urobí všetko preto, aby naša viera nezanikla. Naopak, potrebujeme prejsť ohňom, aby sa spálili veci, ktoré tam nemajú byť. Takže toto je také podstatné slovo pre mňa. A ešte tohtoročná téma Semfestu je čas na zmenu. Čo možno pre teba v tvojom živote, alebo niečo, čo sa momentálne deje, potrebuje čas teraz teda na zmenu? Ja som farár, ja už mám všetko za sebou. No, to by bolo ideálne. Nie, práve pri príprave tejto témy som si veľmi uvedomil, že toľko vecí mi Pán Boh ukázal, čo potrebujem vo svojom živote zmeniť. A vôbec sa mi do toho nechce ísť, ale viem, že ak chcem byť bližšie pri ňom, ak chcem byť posvetený a byť mu naozaj svetlom a solou, tak sa teším, že bude v mojom živote robiť zmeny. A už robí zmeny a toto môže byť v mnohom aj pre mňa štart. Takže sa teším a čas na zmenu potrebujem zúfalo a ďakujem Pánu Bohu, že mi ho teraz dáva v mene Pána Ježiša. Úžasné to je.